konnichiwa, vítam vás pri mojom druhom videu, ktoré je zo série Moje leto v Japonsku. A dnes vám porozprávam o tom, aké to pre mňa bolo stráviť víkend v dome mojej kamarátky v Hitachi. Hitachi je mesto v prefektúre Ibaraki, ktorá je vlastne nedaleko Tokia. A je to krásne mesto pri mori, možno ho poznáte vďaka výrobe elektroniky, ktorá vlastne nesie rovnaký názov Hitachi. Myslím, že vyrábali buď televízory, počítače, nejakú spotrebnú elektroniku. Jednoducho je to taký známy pojem. Takže vám poviem, aké to pre mňa bolo stráviť celý víkend v dome mojej kamarátky, keď som sa naozaj cítila, že som japonské dieťa v japonskej rodine, ktoré má japonské letné prázdniny. Poďme na to. Tak ako sa to vlastne stalo? No, túto kamarátku Misaki som spoznala ešte v Prahe, kde sme sa obe stretli na takých japonsko-českých konverzačných kluboch, kde sú proste študenti japanológie alebo ľudia z Čiech, Slovenska, ktorí si chcú precvičiť japončinu a stretnú sa tam s Japoncami, ktorí v tej dobe buď študujú, pracujú alebo už dlhodobo žijú v Čechách. Tak sme sa vlastne stretli prvýkrát, nadviazali priateľstvo a tak ďalej. Potom ubehol nejaký čas a ja som vlastne cez letné prázdniny pricestovala do Japonska na môj študijný pobyt a na sociálnych sieťach sme sa ako keby opäť skontaktovali a ona uvidela, že som v Japonsku, takže obe sme sa veľmi chceli stretnúť, lebo ona v Prahe študovala iba 1 rok a potom vlastne už nemala v pláne sa do Čiech vrátiť. A nám to bolo ľúto, že už sa vlastne neuvidíme. A toto bola jedinečná príležitosť, ako sa stretnúť. A tým, že by bolo komplikované, aby sme sa stretli v Tokiu, tak sme sa vlastne zhodli na tom, že by bolo fajn, keby môžem prísť ku nej na víkend a ísť tam spolu vlastne na letný festival, čo znie ako absolútny sen, takže som okamžite povedala, že áno, prídem za tebou. No, takže pekne som si našla autobus. Bol to trochu stres, lebo samozrejme cestovať ďalkovým autobusom v akejkoľvek krajine môže byť trošku stresujúce, ale tak zvládla som to. Takže v sobotu ráno som vycestovala z Tokia a tak okolo obeda som ku ním prišla. Čakali ma na zastávke celá rodina, bolo to strašne milé a bolo hrozne teplo, takže sme už takto všetci čakali nachystaní s dážnikmi a oni majú vlastne maličkého psíka, ona je vlastne už dosť stará, takže ju volajú, že ona je už obáčan a jej meno je Miruku, akože mlieko, takže, lebo ona je celá biela, dávam tú fotku, bola strašne rozkošná a tak sme vlastne, celá táto delegácia sa presunuli z autobusovej zastávky ku nej domov, kde ma všetci vlastne privítali a už sme sa chystali na večerný teda festival na Tsumatsuri a jej mamina sa ma spýtala, že či mám vlastne yukatu, ako to letné kimono by som to nazvala. A ja, že nemám. A ona, že chcela by mi teda ako požičať svoje, tak sme potom z jej domu, kde bývala so svojimi rodičmi, tá moja kamarátka Misaki, prišli do domu k jej starkej. To bol úplne, že tradičný japonský dom, že naozaj, taký som ešte nevidela, že úplne naozaj starkovský japonský dom. Ale som sa smiala, lebo tam boli úplne také rovnakosti, že aj moja starka mala niekedy telefón ovládať od počítača v takom tom plastovom obale. Tak sme sa dostali k tomu, že som si vyskúšala tú yukatu a tá yukata mi bola takto krátka, pretože tie rukávy by mali byť také akože padavé, dlhé. A keďže tá yukata mi bola krátka, tak sa rozhodlo, že vlastne sa ide kúpiť nová yukata. Teda iba pre mňa. A bola som z toho akože prekvapená, že nie, že to nemusíte, to je akože zbytočná práca navyše, že nemusíte, že mne nevadí, že mám akože krátky rukav na tejto yukate, že nevadí vôbec. A oni, že nie, ideme. Tak sme išli vlastne do nákupáku v Hitachi, kde sme vlastne už ako tá mamina tej mojej kamarátky dobre vedela, do ktorého obchodu ísť. Presne ako moja mamina, keď ide, presne vedie ma ísť kúpiť oblečenie, kde čo majú, aké dobré látky. Bolo to úplne také strašne rodinné a také veľmi sa ma to ako dotklo, že takto sa o mňa starajú a chcú, aby som mala akože taký pekný zážitok a ešte, aby som mala takú hmotnú pamiatku, že mi teda ešte idú kúpiť tú yukatu. Ja som si v tej dobe myslela, že ideme akože spolu vybrať, ale že ja si ju kúpim, ale on mi ju potom darovali ako darček a to bolo pre mňa veľmi také, nemám to popísať doslova, akože nejde ani o ten akt toho materiálneho dávania, ale je to naozaj, neviem si to predstaviť, ako keby
ma tá Misaki navštívila na Slovensku a moji rodičia by jej akože v úvodzovkách, že kúpili kroj alebo niečo takéto veľmi ako hodnotný, krásny darček, takže som bola z toho úplne dojatá a v slzách a nevedela som, ako im za to všetko poďakovať, lebo bola som fakt z toho veľmi dojatá. A tam potom vlastne sme prišli do toho obchodu, kde predávali yukaty, kimona, obi a vlastne všetky doplnky, ktoré k tomu patria, takže mi vyskladali úplne celý outfit a potom tam bola pani, ktorá ma vlastne do toho obliekla, ona obliekala aj tú moju kamarátku, takže to som akože nebola taká, že výnimočná, že len mňa tu oblečú, lebo ja som ako nevedela, ako sa do toho obliecť, ale to je vlastne ako normálna vec, že vás niekto iný vlastne pooblieka do tej yukaty, lebo je to pomerne náročný proces. A potom vlastne takto nahodené sme sa išli vyfotiť do takej typickej japonskej fotobúdky, kde vás trošku spitvoria a hej, urobia vám tam obrovské oči a taký nejaký trošku anime postavička, ale bolo to strašne ako milé a mám z toho super taký zážitok, že to bola strašná sranda, lebo vám do toho hrať nejaká taká popová hudbička a vy si tam potom vyberáte všetky tie crazy filtre a farby, ktoré si môžete dať ako make-up, alebo si tam nakresliť nejaké veci, bolo to akože strašná sranda. Potom nám dala mamina Misaki peňažky, nejaké také drobné, aby sme si išli zahrať vlastne tie vyťahovacie automaty, kde nikdy nič nevyhráte, vždy tam hodíte kopu jenov a nakoniec málo kedy sa stane, že niečo vyťahnete, ale akože videla som už párkrát, že sa to podarilo a väčšinou sa to podarí takým, že chalanískom alebo úplne malým chalanom, takým 3, 4, 5 ročným, čo má také maličké ručičky a vedia aj tak, ako to urobiť, aby to vyťahli, takže to bola strašná sranda. No a potom nás naložili do auta, kúpili sme si ešte cestou nejakú vodu a išli sme vlastne na ten letný festival. Ten letný festival bol vlastne taký, že tam bolo to na pobreží mora, bola vlastne, ako sa to volá, promenáda, myslím, že to bola ako keby, áno, taká vybetónovaná časť, kde už bolo vlastne úpätie mora a tam boli vlastne zaparkované rôzne stánky s jedlom a boli tam hrozné rady, takže sme si museli vybrať, že čo chceme, lebo mali sme čas si vystať radu iba k jednému tomu ako food track, lebo potom už boli ohňostroje a chceli sme to všetko rýchlo stihnúť. Takže sme si vystáli radu, sme sa rozhodli, si dáme ako ľadovú drť s ovocím, bolo to veľmi dobré. Ja som si kúpila s jahodou a Misaki si kúpila vlastne s broskyňou. A potom sme to akože skúšali, vymieniali, obidve sme mali Kodak ako analogový foťák, takže sme si všetko ako fotili a potom sme si rozprestreli dečku a sme si sadli, sme si našli dobré miesto a potom už večer, keď sa zotmelo, začali ohňostroje a bol to najkrajší zážitok vidieť v noci ohňostroj nad morom, nad Japonským morom. Bola to jedna z mojich najkrajších spomienok, doteraz si ju veľmi vážim, bolo to nádherné, bolo to úžasné. Ešte predtým nás vlastne zobrala mamina Misaki do takého miestneho chrámu, kde sme... ono je to vlastne svätyňa, chrám by mal byť buddhistický a svätyňa by mala byť šintoistická, kde bol aj taký pekný bambusový les, pri ktorom nás ona chcela pofotiť, ona strašne veľa fotila, mala z toho úplnú srandu, aj sa veľmi z toho tešila, takže sme boli obe z toho také, že sme školáčky a že teraz nás fotí, takže to bolo super. A jej tatino sa veľmi zaujímal tiež o Česko a akože som mu vysvetlila, že teda študujem v Čechách, mala som zo Slovenska, takže boli strašne tak úprimne zvedaví, ako to funguje u nás, aké sú nejaké zvyky, stolovanie a tak ďalej. A sme sa zhodli, že strašne veľa vecí je vlastne podobných. Ja si myslím, že to je naozaj o tej rodine a tá rodina tej Misaki je tiež taká, tak držia spolu, sú takí, veľa sa spolu rozprávajú, majú také úprimné vzťahy, takže to mi prišlo také veľmi krásne a to sú vlastne také hodnoty, ktoré držíme aj my v našej rodine, takže sme si veľmi porozumeli a bolo to úžasné. Na druhý deň sme sa potom vybrali k moru. Samozrejme ráno som stála, spala som v izbe mojej kamarátky Misaki a ona spala v izbe svojej sestry, takže to bolo úplne, že wow, že som bola v jej intimnom priestore, videla som jej učebnice, jej skriňu, všetky takéto veci, spala som v jej posteli, bolo to úplne pre mňa, že a to bolo také ako veľmi milé, že ma nehala akože spať vo svojej posteli. A potom sme sa ráno zobudili, dali sme si kávu,
mamina jej nám pripravila obento, takže sme si to dali ako pekne na raňajku, určite vám tu dám fotky, lebo to boli nádherné jedlá. A potom sme išli na výlet k moru, lebo oni vedeli, že ja som z krajiny, kde není more a taktiež v Tokiu som nemala šancu sa dostať nikam. Iba raz som bola ako v Yokohame, ale aj to sa mi a Kamakure, ale nepodarilo sa mi dostať úplne na pláž, takže ma zobrali na pláž a bolo to super, že sme sa prechádzali so slnečníkmi samozrejme. Bola tam kopa ľudí, ktorí mali úplne letné prázdniny, kúpali sa, oddychovali, bolo to krásne. Zobrali ma za všetkými svojimi známymi, ktorí bývali vlastne v tej oblasti toho mesta Hitachi, takže každému ma predstavili aj starým rodičom a to bolo veľmi milé, pretože jej starky za mnou prišiel, že no ja som pozrela, aké je počasie v Prahe, tam vôbec nie je tak teplo ako tu. Vlastne tiež ma pozvali ku ním domov, ukázali mi, aký majú príbytok, pohostili ma, bolo to veľmi pekné. Potom sme išli spolu na sobu do reštaurácie, takže každý sme si dali nejaký iný druh soby. To sú tam soba rezancov, soba nudlí. Viete, čo myslím. A potom pomaličky už sa blížil čas toho môjho odchodu, takže už potom sme sa pomaly lúčili a ja doteraz žijem z tých spomienok, lebo to bol naozaj najkrajší víkend, aký som v Japonsku strávila. Pridávam sem určite videá a fotky, pokochajte sa. Ak máte nejaké otázky, určite mi ich napíšte do komentárov a budem sa tešiť na vaše reakcie. Matane!